Čaute ľudia, je to asi posledné moje video, možno, že bude ešte nejaký odpal. Prosili ma, aby som urobil celkový prehľad pyrotechniky na Silvester 2015-2016, takže tu je video. Začneme s drobnosťami. Prvý kartón, pár vecí som už strelil. Cirkoblitz od Jorge. Z toho mám len 10 kusov. Dve som vystrelil. Toto tu mám ešte. Tuto rakotenku Kalašníkov 20 ranovú. Dve som už pustil. Celkom pohode vecička, odporúčam. Len to je trošku krátke, by som kupoval ten 60 ranový, len som nikde nenašiel. Už vypredané bolo. Mám tu jeden kompakt haďák, mal som dve, jedno som pustil. Čo vám na to poviem? Otvoril som tú spodnú časť. Aj tak spadol po 5. výstreli. A jeden ten výstrel tak meter odo mňa preletel. Čiže podľa mňa to úplná prkotina, nikto viac to nekúpim. Ináč efekty sú pekné tam. Mám to balík takých malých pirátikov. To je nostalgia z môjho detstva. Tom tu máme Vipery, jeden celý balík. Ešte 10 kusov. 10 som už zapálil. Máme tu Xender, polku som už odpálil balíka. A neviem, za tie prachy podľa mňa oveľa lepšia voľba ako Megapetarda od Lidl, od Pyroka vlastne. Aj má taký červené predsvetlo a lepšie to buchne. Máme tu Dumbum, jeden už značatý balík, červený stroboskop, Danger petardy, jednu som strelil už, potom ďalšie Dumbumky, 1, 2, 3, 4, 5 a 6, čiže 6,5 balíka Dumbumiek. No je tam trošku viac ako pol balíka, ešte 2 kusy na to. Dobre, stroboskopy idú preč, aby sme tu mali troška miesta. Dangerky preč. No, pokračujeme. Toto som dostal do daru. Nemám šajnu, čo to je. Určite petarda. Tak okolo 5 až 10 gramov. Španielský vzor. Italiansky. Uvidíme, čo to dá. Nepoznám. Potom to máme delovú ranu. Profi. Dokopy zatiaľ 4 kusy. Máme objednané ešte 7. Neviem, či dojdú do Silvestra. Aspoň dúfam, že ich dostanem. By to bola väčšia sranda. OK. Jeden balík Cobra 6. Jeden balík Atomic. Cobra 8. 2 balíky. Máme tu raketomet 100 ranový 2 kusy. Máme tu petardy Crazy Robots. Pár som tiež už vystrelil. Čiže jeden načatý balík a 2 plné. Trošku to robíme miesto. Trošku to bude teraz blbé video, lebo manželka ma sem banovala do tejto miestnosti malej s tým celým.
A nemám tu príliš placu. Dobre, akože petardy. OK. 1000-ranový koberček, 2 balíky. A v tomto kartóniku máme ešte pyropochodeň. Čiže toľko bolo v tomto kartóniku. Čo tu ešte máme? Fontánku 650, fontánu 1500. OK. Toto sú ručne robené vecičky z Talianska. 447 gramová nálož, celé to má 600 gramov. To buchne. Keď ste zvedaví, ako to buchne, pozrite si na YouTube video, vyhľadáte si Colpo Viper 80, také niečo to je. Dobre, pozrieme si druhý kartónik. Dumbum single shoty, jeden balík. Jeden načatý balík, 2 som už pustil. Dobrá vecička. A ďalší neporušený. Čiže dokopy 10 kusov. Lidl Rímanky. Pár som pustil. Za tie prachy ujde. OK. Viper 3. Jeden už odpálený. Celkom slušná vecička. Viper 12, 2 balíky. A ešte jeden Dumbum. Čiže máme 14 kusov. A takto mám pár malých rakiet pre decko. To asi nič. Asi Rímanka California Dreaming. Myslím, že to je Rímanka viacranová. Z tohoto máme 3 kusy. Máme tu od Cinku 2 Silberkreisel a 2 Bodenblitze. Máme tu jednu bombác, čiže jeden kompakt bombác. V tomto kartóne je jeden bengálsky oheň, ešte pyrozápalky a ďalší malý kompakt Apollo, tiež od Pyroka z Lidla. OK, zatiaľ toľko. Dobre, prejdeme na rakety a ostatné veci. Mám tu jeden kompakt Dumbum, 25 ranový, balík červených bomb, Rímanky Dumbum, pískajúce raketky. Kúpil som to celý taký balík, už pár je preč. Máme tu nejaký žabák pre decka, bengálske ohnie ešte 5 kusov, potom malé rakety od Pyroka, tiež z Lidla, ohnivé Grácie, máme tu 8 Rímaniek od Panty, dva balíky Thunder XXL, dve už odpálené, spolu 6 kusov mám. Rakety. Toto som dostal ako darček. 75-kové gule s raketovým pohonom. Vyzerá to celkom slušne. Mám tu balík rakiet Dumbum. Jeden som odpálil, jeden je tam vybratý. Rakety Devil Rockets. Fly Condor jeden balík. Fly Owl jeden veľký balík. Máme tu Happy raketky. 9 Thunder Kingov, jeden už odpálený. Je to niečo ako delová rana profi vo vzduchu s obrovským titánovým efektom. No a posledné, čo vám chcem ukázať, sú moje kompakty.
Toto zatiaľ odložíme. Tu je prvý kompakt. No, konečne. 75 mm kompakt. Čo dáme na porovnanie? Dajme sem haďáka. Takže 75-kové rúry. Je tam 25 výstrelov. Je to profi kompakt. Výrobcu teraz vám sa nepoviem, možno Panta. Tu mám druhý kompakt. Hej, to je multirážový. Je tam do 50 mm, od 20 do 50 mm. Všetky ráže to kombinuje. Pekná vecička. Ďalší kompakt. Môj VR. Akože finálový. 30 mm. Váha 40 kg. Čiže môj ohňostroj. 3 kompakty. A ostatné vecičky k tomu. Rakety, petardy, malé kompakty. Želám vám pekného Silvestra, pozor na ruky, vidíme sa na nový rok, čaute.